reky a fakt utekám pred farárom. Jaj. No. Stoj! Čo? Kde si, more? Čo robíš? Zastal som, bo chcem vyjednávať. Čo? Nemáš oheň? Vyjednávať? Hej. No čo? Spusti. Čo ťa ťaží na srdiečku? To ma ťaží? Ale daj mi chvíľku, lebo som nečakal, že ťa dobehne, musím sa vydýchať. Ani ja, hej. Si taký bars prekvapený. Áno, už viem. Nelo za ňou. A. Je to vydatá žena, aha, moja žena. Pekne. Áno, nechce ťa tu. Ani ja ťa tu nechcem. A oče, ja bars nemám rád, keď mi dakto hovorí, čo mám robiť. To ma nezaujíma. Ale mňa zaujíma, že čo urobíš, keď ťa nepočúvnem. Nie, čo urobíš, čo? Zošleš na mňa žaby? Alebo mor, alebo čo? Zošleš na mňa Boží oheň? Nemáš ten oheň? Chod mi z očí! A hlas máš bohovský. Mohol by si dabovať Disneyovka. Chod mi z očí a už sa tu neukazujú.